Je tu ďalší diel série Programujeme s Jedným, ďalší diel podsérie Lakata slovensky. Vďaka tejto sérii sa konečne naučíte, ako počítač čítať JavaScript. V tejto sérii si musíte všetko dobre spočítať, pretože stačí chvíľka nepozornosti a začínate od znova. V kapitole globálny frame versus lokálny frame nás čaká prvé cvičenie. Na riadku 1 si vytvoríme premennú x. V globálnom priestore jej hodnotom bude číselná primitívna hodnota 1. Vytvoríme si premennú y. Jej hodnotou bude primitívna číselná hodnota 2. Potom si vytvoríme tri premenné, ktorých hodnotou bude referencia na funkciu. Začneme funkciou na riadku 3 a premennou f, ktorej hodnotou bude referencia na práve vytvorenú funkciu. Vytvárame ďalšiu funkciu na riadku 7 a priradíme ju k premennej g. Nastavíme hodnotu tejto premennej na referenciu na danú funkciu. A ešte nám zostáva jedna funkcia na riadku 11 a jedna deklarácia premennej menom h. Hodnotou tejto premennej bude referencia na danú funkciu. Show sa začína na riadku 15, kde voláme funkciu f. Voláme funkciu, to znamená, do zásobníka volaní si uložíme návratový riadok, to je 15. Volali sme funkciu, automaticky vytvárame nový frame. Funkcia f. Nevoláme to so žiadnym argumentom, tú funkciu, ani funkcia žiadny parameter neočakáva. Máme tu premennú x. Tu premennú x nedeklarujeme, tu premennú x modifikujeme, pretože nie je to kľúčové slovo let. V našom frame sa x nenachádza. Tak sa pozrieme do globálneho frameu, pretože práve v tomto frame je funkcia f definovaná. A tu sa nachádza aj x. Tak do x vložíme to, čo tam bolo, plus 3. Takže bude tam 4. Do y vložíme to, čo tam bolo, plus 4. 2 plus 4 je 6. Dostali sme sa nakoniec kučeravej zátvorky. To znamená, život funkcie končí. Ničíme lokálny frame. Vraciame sa späť na riadok 15. Nebol tu žiadny return, takže nič nevraciame. 15 vyberáme zo zásobníka volaní. Aj keď sme nič nevrátili, vidíme, že tá funkcia modifikovala globálne premenné x a y. Sme na riadku 16, voláme funkciu g s argumentom 5. Do zásobníka volaní si vložíme 16. Vytvárame si automaticky nový frame. Pozrieme si na definíciu funkcie. Máme tu parameter x. To bude naša lokálna premenná x. Vložíme do nej hodnotu argumentu, čiže 5. Môžeme sa pozrieť už do tela funkcie. Premennú x modifikujeme, meníme, vložíme do nej to, čo tam bolo, plus 1. Máme v lokálnom frame príslušnom k funkcii g premennú x, takže modifikujeme túto premennú, nie túto premennú v globálnom. Lokálna premenná zatienila globálnu. A modifikujeme ju tak, že zvýšime jej hodnotu o 1. Bola tam 5, dáme tam 6.
ale y tu nemáme, tak sa pozrieme, kde je tá funkcia g deklarovaná. V globálnom priestore, tak tu hľadáme y. Máme tu y, hodnotu zvýšime o 4, 6 plus 4 je 10. Dostávame sa na koniec funkcie g, ničíme lokálny frame, takže táto zmena tej premennej x sa nikde neprejaví. Ničíme teda ten frame. Vraciame sa na riadok 16. Opäť tu nebol žiadny return. 16 vyberáme z zásobníka volaní. Ten výsledok, ktorý nie je, teda je nedefinovaný, nikto nepotrebuje, nemáme tu deklaráciu žiadnej premennej. Pokračujeme na riadok 17. Tu voláme funkciu h s argumentom 3. Do zásobníka volaní vložíme návratový riadok, čiže riadok 17. Automaticky si vytvoríme nový frame. Pozrieme sa na háčko, máme tu parameter x. Lokálna premenná x, hodnotou bude argument 3. Ideme do tela funkcie, tu deklarujeme lokálnu premennú y. A inicializujeme ju na hodnotu 7. Na riadku 13 voláme funkciu f. Voláme funkciu, tak do zásobníka volaní si vložíme návratový riadok, čo je riadok číslo 13. Keď voláme funkciu, vytvárame nový frame. Tú funkciu nevoláme so žiadnym argumentom, funkcia f ani nemá žiadny parameter. Máme tu premennú x. V tomto frame príslušnom volaniu tejto funkcie f žiadnu premennú x nemáme. Niekto by si možno mohol myslieť, že budeme hľadať hodnotu tej premennej a samotnú premennú v tomto frame príslušnom funkcii, v ktorej voláme. Lenže pravidlo je také, že ten reťazec hľadania hodnoty premennej postupuje od toho lokálneho frameu príslušného k volaniu danej funkcie k frameu, kde bola tá funkcia deklarovaná, nie kde je volaná. Nie k tomuto frameu, kde je funkcia volaná, ale k tomuto frameu, kde je funkcia definovaná. A tu nájdeme x, je 4, máme to zvýšiť o 3, čiže na 7. A y máme zvýšiť o 4. 10 plus 4 je 14. Ukončili sme funkciu f, to znamená, tento frame ničíme. Do zásobníka volaní vyberáme riadok 13. Vrátili sme sa na 13. 13 bola dokončená, výsledok nás nezaujíma. Dostávame sa na koniec funkcie. To znamená, ani tento lokálny frame už nepotrebujeme. Ničíme ho. No a nakoniec vyberieme 17 do zásobníka volaní. Prvý level je za nami. Pokračujeme ďalším levelom. Ani som si nezapamätal, koľko ich tam je, ale minimálne 5 ich tam hádam bolo. Na riadku 1 chceme deklarovať premennú n, ktorej hodnotou bude referencia na objekt. Ten objekt si musíme najskôr vytvoriť. Objekt má vlastnosť name,
A hodnotou tej vlastnosti name je reťazec Bob. Vždy používame klasické úvodzovky. Teraz môžeme tú premennú n vytvoriť. Hodnotou bude referencia na tento objekt. Na riadku 2 chceme deklarovať premennú, ktorej hodnotou bude referencia na funkciu. Tu postupujeme rovnako ako na prvom riadku. Objekt a funkcia sa pri deklarácii správajú podobne, naskôr ich vytvoríme. Takže vytvárame funkciu na riadku 2. Môžeme si vytvoriť premennú. G môže byť skratka pre globálnu premennú. Nastav meno. Hodnotou bude referencia na túto funkciu. Dostávame sa až na riadok 5. To je podobná situácia ako na riadku 2. Takže vytvárame funkciu na riadku 5 a premennú vytvor. Hodnotou bude referencia na tú funkciu. Deklarácie máme za sebou. Show začína na riadku 9. Voláme funkciu nastav meno s argumentom Erik. Voláme funkciu, do zásobníka volaní si vložíme 9. Myslíme na zadné vrátka, automaticky vytvárame nový frame. Tá funkcia má parameter nové meno, funkcia, ktorú sme volali, nové meno. No a hodnotou bude ten reťazec Erik. Opäť použijeme klasické úvodzovky. Môžeme ísť dovnútra funkcie. Nájdeme si premennú n. Tu nemáme po vnútri funkcie, tak ideme sa pozrieť, kde je tá funkcia definovaná v globálnom priestore. Takže tu nájdeme aj premennú n. Toto som nechcel. Escape, premennú n. Nájdeme vlastnosť name a tú vlastnosť name zmeníme na hodnotu premennej nové meno, čo je Erik. Takže tu bude primitívny reťazec Erik. Sme na konci funkcie. Ničíme lokálny frame a ideme späť na riadok 9. Deviatku vyberáme do zásobníka volaní. Výsledok nikde neukladáme. Dostávame sa na riadok 10. Všimnime si, že tu nie je kľúčové slovo let, takže budeme meniť hodnotu tejto globálnej premennej. A na akú hodnotu? To zistíme, keď zavoláme funkciu vytvor s argumentom Betty. Do zásobníka volaní si vkladáme 10. Vytvárame nový frame. Tá funkcia vytvor má parameter name, meno. A hodnotou bude Betty. Reťazec Betty. Ideme na riadok 6. Chceme deklarovať premennú R. Najskôr si však musíme vytvoriť tento objekt. Takže vytvor nový objekt. Vlastnosť name. Hodnotou tej vlastnosti bude hodnota tejto premennej. Máme ju v tom lokálnom frame
tak bude to bety. Reťazec bety. Už môžeme teda deklarovať tú lokálnu premennú R. Hodnotou bude referencia na tento objekt. Na riadku 7 vrátime hodnotu premennej R, čiže referenciu na tento objekt. Môžeme tento dočasný frame zničiť. Vraciame sa na riadok 10. 10 vyberáme do zásobníka volaní a zmeníme hodnotu tej premennej N, ktorá ukazovala na tento objekt, tak aby ukazovala na tento objekt. Takže nastav referenciu na tento objekt. Druhý level je úspešne za nami. Pokračujeme trojkou. Najskôr si vytvoríme obyčajnú premennú I. Hodnotou bude číslo 3. Potom si deklarujeme premenné F a G. Ako už názov napovedá, sú to názvy premenných, ktoré používame pre premenné, ktorých hodnotou je referencia na funkciu. Tak vytvoríme si naskôr tú funkciu na riadku 2. Vytvoríme si premennú F. Hodnotou bude referencia na túto funkciu. Vytvárame ďalšiu funkciu. Definícia tej funkcie začína na riadku 7. A premenná bude G. Globálna premenná a referencia na túto funkciu. Tieto premenné sa neničia. Nevoláme na nich nikdy snitch frame. Tak show začína. Funkcia, ktorej argumentom je volanie ďalšej funkcie, tak začíname znútra. Voláme funkciu G. Voláme funkciu G. Do zásobníka volaní si vložíme návratový riadok, čiže 10. Automaticky vytvárame nový frame a ideme sa na tú funkciu G pozrieť. Tá funkcia G má argument F, takže to bude naša premenná F. To je zaujímavé. A voláme ju s argumentom F. A ten argument F ukazuje na túto funkciu. Takže referencia na túto funkciu. Môžeme prejsť do tela tej funkcie G a tam máme opäť zloženú funkciu. Najskôr musíme zistiť hodnotu tohto volania, takže už sa nám to pekne komplikuje. Voláme funkciu, do zásobníka volaní vložíme návratový riadok, čiže osmičku. Vytvárame nový frame, voláme funkciu F, tu máme parameter X, takže premenná X a voláme ju s týmto argumentom, s jednotkou. Sme v tele tej funkcie, do konzoly vytlačíme hodnotu premennej Y. V tomto lokálnom frame nemáme premennú Y. Pozrieme si, kde je tá funkcia definovaná, pretože to rozhoduje, kde budeme pokračovať hľadaných premenných. Funkcia F je táto funkcia a táto funkcia je deklarovaná v globálnom priestore. Takže hľadáme toto Y a Y je tu 3.
iné y to ani nie je, takže do konzoly vytlačíme trojku. Do y pridáme to, čo tam je, plus x. Y je 3, pridáme tam x, 3 plus 1 je 4. Máme vrátiť y, čiže 4. Takže tento frame už nebudeme potrebovať. Vraciame 4, to si treba zapamätať. Takže ničíme frame a tú štvorku vraciame na riadok 8. 8 vyberáme do zásobníka volaní. Takže výsledkom volania tejto funkcie bola štvorka. A teraz opäť zavoláme funkciu f, tento raz s argumentom 4. Takže voláme funkciu, do zásobníka volaní vložíme osmičku. Vytvárame nový frame. Funkcia f má parameter x. Tu je návratová hodnota 4. Ideme do tela funkcie, do konzoly vytlačíme hodnotu premennej i, čo je 4. Takže log 4. Do premennej i priradíme to, čo tam bolo, plus x, je tam 4. 4 plus 4 je 8. Vrátime tú osmičku, takže tento frame už nepotrebujeme, ničíme ho, pamätáme si návratovú hodnotu 8, osmičku vraciame na riadok 8, osmičku vyberáme zo zásobníka volaní, takže hodnotou volania tejto funkcie f s argumentom 4 je číslo 8. Vraciame osmičku, to znamená, že môžeme tento frame zničiť. Ničíme frame. Osmičku vraciame na riadok 10. Desiatku vyberáme z zásobníka volaní, ale to bolo ešte volanie iba tejto vnútornej funkcie. Pamätáme si, že je to osmička. Takže voláme funkciu f s argumentom 8. Do zásobníka volaní vložíme desiatku, tam sa chceme vrátiť. Vytvárame nový frame. F má parameter x, to bude naša premenná. A voláme to s osmičkou. Môžeme prejsť do tela. Do konzoly vytlačíme hodnotu premenné i, čo je 8. Takže log 8. Do y priradíme to, čo tam je, plus x, je tam 8, plus x je 8, čo je 16. Šestnástku vraciame späť, to znamená, tento frame môžeme zničiť. A tu 16 ideme vrátiť na riadok 10. Na riadku 10 tu 16 nikto nespracuje. Takže keď vyberiem 16 10 zo zásobníka volaní, som na konci levelu. Na 16 nikto nečaká. Pokračujem ďalším levelom. Zadanie vyzerá byť krátke, len potom je tu toto opakované volanie, takže premenná i hodnotou je primitívna hodnota 1,
Ešte si deklarujeme aj premennú, ktorej hodnotou je referencia na funkciu. Deklarácia začína na dvojke. Vytváram premennú f a pridávam referenciu. Takže ideme na riadku 7. Najskôr voláme túto funkciu f s argumentom 4. Voláme funkciu. Do zásobníka volaní si vložíme návratový riadok, čo je 7. Vytvárame nový frame. F, parameter k, to bude naša premenná. A voláme to s argumentom 4, to bude hodnota tej premennej. Dobre, môžeme ísť dovnútra. Do konzoly máme vytlačiť i. V tomto frame i nie je. Tak sa pozrieme, kde je tá funkcia f deklarovaná v globálnom priestore. A tu i je. Takže do konzoly vytlačíme jednotku. Log jednotka. I zvýšime, vložíme to, čo tam bolo, plus k 1, plus 4 je 5. Nastav primitívnu hodnotu 5. A tú 5 ideme vrátiť, to znamená, tento frame nás už nezaujíma, ničíme ho. A tú 5 ideme vrátiť na 7. 7 vyberáme zo zásobníka volaní. Akú to hodnotu vraciame? Na riadok 7 vraciame hodnotu 5. Hodnotu i a i je 5. Takže môžeme pokračovať. Takže výsledkom tohto volania funkcie je 5. Teraz voláme f s argumentom 5. Pamätáme si tú 5. Voláme funkciu, do zásobníka volaní dáme 7. Vytvárame nový frame s premennou k a s 5. Ideme do tela. Do konzoly vytlačíme i, čo je 5. Do premenné i vložíme to, čo tam je, plus k, je tam 5, plus 5, to je 10. Takže nastavíme to na desiatku. Desiatku vraciame. Ničíme lokálny frame. Desiatku vraciame na riadok 7. Sedmičku vyberáme z zásobníka volaní. Takže teraz voláme funkciu f naposledy s argumentom 10. Do zásobníka volaní si vložíme návratový riadok, čiže riadok 7. Vytvárame si nový frame. Opäť premenná k. Tento raz hodnotou bude 10. Ideme do tela. Vytlačíme do konzoly hodnotu premenné i, čiže 10. I zvýšime o k, 10 plus 10 je 20. 20 dáme teda sem a 20 aj vraciame. Ničíme tento lokálny frame, vyberáme do zásobníka 7 a tým sa toto cvičenie skončí, pretože tú návratovú hodnotu nikde nevyužijeme. Dobre. Pokračujeme ďalším levelom. Tak. Na riadku 1 deklarujeme premennú a. Hodnotou bude číslo 1. No a potom dve premenné, ktorých hodnotou bude referencia na funkciu. Vytvárame funkciu na riadku 2
priradíme túto funkciu ako referenciu do premennej x. Takže deklarujeme globálnu premennú, nie x, ale g. Pridáme tam tú referenciu. Ideme až na osmičku. Opäť funkcia, riadok 8, premenná nejaká funkcia. A pridávame referenciu. Show začína na riadku 14, voláme nejakú funkciu s argumentom 5. Voláme funkciu. Do zásobníka volanie si dáme 14. Tam sa chceme vrátiť. Vytvárame si nový frame. Nejaká funkcia má parameter x. To bude naša lokálna premenná. Hodnotou bude tento argument 5. Prechádzame do tela. Deklarujeme lokálnu premennú i. Jej hodnotou bude znovu 5. Teraz chceme deklarovať premennú z, ale najskôr si musíme zistiť, čo bude hodnotou tej premennej. Voláme funkciu g s argumentom y. Do zásobníka volaní si dáme 10. Vytvárame nový frame. Gčko má parameter z, to bude naša lokálna premenná a voláme ju s argumentom i, čo je 5. No a čo robí tá funkcia g? Najskôr deklaruje lokálnu premennú x. Hodnotou bude z plus 1. Z je 5. 5 plus 1 je 6. Potom deklaruje premennú a. Hodnotou je 3. A potom hodnotu tej premennej a zvýši o 1. Takže tu bude 4. A potom táto funkcia g vráti z plus x plus a. 5 plus 6 je 11, plus 4 je 15. 15 je návratová hodnota. Ničíme celý tento frame. A tú 15 vraciame na riadok 10. 10 vyberáme zo zásobníka volaní. Na 10 vraciame 15. Takže výsledkom volania tejto funkcie je 15. Môžeme v tomto lokálnom frame teda vytvoriť premennú z a jej hodnotou je práve vrátená 15. Do Ačka pridáme a to, čo tam je, plus 1. V tomto frame Ačko nemáme. Tá funkcia je definovaná v globálnom frame, tu Ačko máme. Ačko zvýšime o 1, čiže tam bude 2. A máme vrátiť y plus x plus a. 5 plus 5 je 10 plus a je 12. Vraciame 12. Tento frame môžeme zničiť. Pamätáme si 12. Navratový riadok 14, vyberáme zo zásobníka volaní, deklarujeme premennú z, pretože už vieme hodnotu. Ak sme si dobre zapamätali, tak je to 12. Dobre, pozrieme sa, či ešte v tejto kapitole máme nejaké cvičenia. Ešte ďalej, ešte jedno. Takže premenná a hodnotou bude číslo 12. Dvakrát premenné,
ktorých hodnotou bude referencia na funkciu. Takže vytvárame funkciu na riadku 2. Deklarujeme premennú g. Hodnotou bude referencia na tú funkciu. Riadok 7. Vytvárame funkciu. Hodnotou bude hodnotou premennej f bude referencia na túto druhú funkciu. Dobre, show začína na riadku 14, kde voláme funkciu f s argumentom 1. Do zásobníka volaní si uložíme tú 14, vytvoríme si nový frame. Takže f-ka je tu, máme tu parameter z. To bude naša lokálna premenná a voláme tú funkciu s argumentom 1. Ideme do tela, deklarujeme lokálnu premennú x. Hodnotou bude 15. Do z vložíme to, čo je x plus 1. X je 15, 15 plus 1 je 16. Takže tu vložíme jednoducho 16. Do x vložíme to, čo je v z, čiže 16 a plus 1, 17. Zavoláme funkciu g s argumentom x plus 5. Voláme funkciu, do zásobníka volaní si dáme riadok 11. Vytvoríme si nový frame, voláme funkciu g. Funkcia g má parameter y a hodnotou tohto parametra bude hodnota tohto argumentu x plus 5. X je 17 plus 5 je 22. Takže ideme do tela tej funkcie. Deklarujeme lokálnu premennú z. Hodnotou bude 10. Do premennej i vložíme to, čo tam je, čiže 22 plus z, to je 32. A ačko nájdeme v globálnom, 32 plus 12 je 44. A tú 44 dávame do y, 44. A vrátime 0. To znamená, tento frame sa končí, ničíme ho. Zo zásobníka volaní vyberáme 11 a tú 0 na tú 11 teda vrátime. Bolo to zbytočné volanie, ale myslím, že sme niečo pomenili, ani neviem, čo zostane, myslím, že nie. Takže tá návratová hodnota 0 nikoho nezaujíma, pretože aj tak tá funkcia potom vráti 0. Takže môžeme zničiť tento frame. Do zásobníka volaní vyberieme 14 a sme na konci nielen cvičenia, ale aj kapitoly. Dúfam, že si spolu so mnou poviete vakata.